robíme projekt Library v praxi, pretože jazdili sa mnohé kilometre, aj sa to všetko meralo a dnes si to môžeme vyhodnotiť, preskúmať, kde sú tie najväčšie pozitíva, akým spôsobom, koľko emisí sa ušetrilo a to nám už viac povie aj pán Peter Šemce, projektový manažer Library za Slovensko a doplnil pán Robert Kettmann, projektový manažer Library za rakúskú stranu. Pani, nech sa páči. Ďakujeme za účasť, ďakujeme za váš príchod. Budeme prezentovať výsledky vo dvojici, ale čisto prakticky v slovenčine. Robert Kettmann je zástupca hlavného partnera, v podstate dvaja, ktorí sme to najviac nejak spoločne kuchtili. Celý náš projekt. Tak, môžeme povedať, že v septembri že reálna prevádzka aut jazdenie začalo v januári tohto roku. Tak máme už nejaké obdobie, na ktoré sme odsledovali, akým spôsobom tí auta jazdia, koľko najazdia kilometrov, koľko elektrín sa spálilo. A máme výsledky, ktoré sú vyhodnotené na základe jazdenia 15 aut, aj keď máme 16, ale to posledné prišlo len nedávno. Za obdobie január až jún sme najazdili spoločne 56 000 kilometrov v priestore Viedne a Bratislavy. Z toho 17 000 bolo na Slovensku, 39 bolo v Rakúsku. Keď si to zoberieme cez nejakú priemernú emisiu CO2 100 gramov na kilometr, tak nám vyjde pekné celkom číslo 5600 kg. Lokálne ušetrených emisí, samozrejme nie sú to emisie, ktoré nevznikli. Často býva tá diskusia, že auto má malý dojazd a nepokrýva tie denné potreby. Z praxe týchto 16 aut vyšlo, že auta jazdia medzi 33 až 38 km denne. V podstate to sú nájazdy, ktoré im pokrývajú tie potreby, ktoré majú. A to auto tým, že má, tomu sa neskôr dostane dojazd medzi 80 až 130, tak v podstate ono už teraz pokrýva tie potreby. Samozrejme sú situácie, kedy potrebujete najazdiť denne viacej a vtedy sa dostávame k technológii, ktorú vám za chvíľu predstavíme, ktorá vie kompenzovať alebo ktorá vie pomôcť. Dojazdy, ako som spomínal, medzi 80 a 130 km denne, tento rozdiel je spôsobený prevádzkou v zime a v lete. Zimná prevádzka je veľmi ovplyvnená vonkajšou teplotou, klimatizáciou a štýlom jazdenia. A v lete, to sme zistili v podstate, ako prišiel maj, jún, tak tie nájazdy tých aut, to nie je zohľadené, kvôli to analýze bude v ďalšej. To vybehlo von, kde otvorili okna a začali na tom fakt, že oveľa viacej jazdiť, bolo im to príjemnejšie. Dostávame sa znovu na jeseni a k zime. Tam už verím, že ak by nejaké problémy s dojazdom, to bude potrebovať viacej, tak zase v podstate postavili sme tomu nejaký potent, ktorý tieto negatíva kompenzuje. Čo sa týka spotreby, pretože elektrické auta sú tak vnímané aj na základe nejakého prieskumu, ako auta, ktoré majú nižšie náklady na prevádzku, tak spotreba nám vychádza od 12 do 20 kWh na 100 km. Znovu je to spôsobené letnou a zimnou prevádzkou, kde v zime sa dostane k 20-22 kWh a v lete je to na tých 12, plus klimatizácia a vonkajšie teploty. My sa pohybujeme niekde na úrovni, vyslovene priemerne 2 eurá na 100 km, čo pri tých cenách, ktoré sú tak sú pozitívne, sú zaujímavé. Samozrejme závisí od tarify a tak ďalej, to sú veci, ktoré ešte sa budú prejavovať. Máme, čo sa týka jazdenia, dvoch šampiónov. Je to pekne rozdelené medzi rakúskeho a slovenského. Úplne najvyšší šampión, najlepší, ktorý najviac zatiaľ najazdil, tak je Hilskar, inštitúcia vo Viedni. Na slovenskej strane to je Ministerstvo podhospodárstva a regionálneho rozvoja. Tam sa pohybujeme na úrovni nad 9000 km. Asi to je súčasný stav, odtedy k tomu koncu augusta, september. Vychádza nám mesiac február ako ten mesiac, ktorý je energeticky najnáročnejší a vtedy tie spotreby sú na 20 kWh na 100 km. V prípade týchto aut samozrejme je tu ešte iné auto, ktoré má inú kapacitu, sú iné auta od iných výrobcov, ktoré majú zase inú kapacitu batérie a o to sa to odvíja. Pre nás ako energetika, že prečo do toho ideme, tak je významný ten údaj, že na tých 56 000 km najazdených sa minulo asi 9 MWh elektrické energie, čo je na úrovni takých dvoch, troch statných rodinných domov. A to sa bavíme vyslovene za prvý pol rok a
technológií, s ktorou sa zoznamujeme. Keď sme sa už nakoniec pýtali našich vodičov, ktorí na tom jazdia, či sú spokojní, ako vnímajú elektromobilitu, tak samozrejme dojazd a cena auta je ten hlavný nejaký obmedzujúci faktor, ale každý sa o tom vyjadril pozitívne. V podstate tá skúsenosť s elektromobilitou, keď je praktická, tak hodnotia pozitívne a vyhovuje nabíjanie tej jednej hodiny. Takže vedia žiť aj s tým, že sa na tej nabíjacej stanici, či to už je doma, vonku, alebo je to takáto, aby sa odhali, vedia žiť s tým, že tam strávia dlhší čas ako na bežnej čerpacej stanici. To je asi výsledkom. Máme tú štúdiu, bude dostupná aj na internete. Vypadne, ak niekoho bude zaujímať, tak sa vieme detailov pobaviť viacej, alebo to rozdeliť medzi Slovensku a Rakúsku časť. Ale takto v kocke. Prvé výsledky vlastne, doteraz sme mali výsledky projektov prebrané Amsterdam, Tokio. Toto sú prvé reálne výsledky projektu, ktorý sa koná v Bratislave alebo v Bratislave a v Jednu, teda v tomto našom regióne. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, bol pán Peter Šelce. Ten projekt sa otvorí dneska, v strede týždňa mobilita, ktorá deklarovala Európska únia a na ktorá sa zapojila aj mesto Bratislava. Pre nás Slovnaft meno je synonym na mobilita. Slovnaft je mobilita, pretože my žijeme, aby sme dovolili ľudia byť mobilní. A len jedna informácia, ktorá som istá bude zaujímať všetky, ktorí sú tu. Do konca roka nabíjať elektromobily na naša čerpacia stanica bude zadarmo. Potom budeme hodnotiť projekt a budeme zistiť, aký je záujem a aké sú výsledky a budeme vás informovať v čase. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Aj za tú informáciu o tom, že teda zdarma, budem sa musieť opýtať pána Šelceho, že či je tam rovnaká nabíjačka ako na mobil, že by som si zbehol niekedy teda využiť aj takýmto spôsobom. Každopádne vítame a podporujeme, čo spoločnosť Slovnaft priniesla, podporujeme takisto aj to, čo v rámci projektu Vibrate vzniká na Slovensku a veríme, že táto, už som spomenul, že prvá lastovička teda priniesie ďalšie a že tá sieť sa bude postupne rozširovať. No aby sme videli aj prakticky, ako to vyzerá, tak teraz opäť pozývam aj pána Šelceho, aj teraz už konkrétne aj pána Konrada Krojcera, predsedu predstavenstva západoslovenskej energetiky a zároveň aj bude k dispozícii pani Sorina Pantatu, riaditeľka maloobchodu spoločnosti Slovnaft, ktorí budú odhaľovať nabíjačku. Technické parametre sme si predstavili, auto je pripravené a poprosím aj pána Krojcera a aj pani Pantatu, aby teda pristúpili k nabíjačke, aby aj kolegovia z médií mohli zaznamenať prvé okamihy života a práce a praxe naše nabíjačky. Teraz je to trošku ako v galérii, ale je umenie pomáhať ľuďom aj v ich mobilite, takže myslím si, že teraz sklbíme aj ten umelecký, aj ten praktický význam dnešného stretnutia. Čo tu máme? Krátky fototermín, aby sme aj nabíjačku mohli ukázať svetu a ďalším potenciálnym záujemcom. A zároveň poprosím aj pani Petru Nadevu Džerengovú, aby teda opäť rozšírila dav prezentátorov, aby zapla nabíjačku. Ja vám podržím kabelku, aby som vám vrátila. Možno aj s odborným poradenstvom v tomto prípade. Ideme odhaľovať, že čo sa bude diať, môžeme to aj tak nahlas. Tak, ako základ je kábel zastrčiť správne do auta. Vy, ktorí ste na opačnej strane, tak môžeme opísať, áno, kábel sa zastrkuje správne do auta, ale keď chcete, poďte si to obísť a pozrieť. V podstate tak, ako človek intuitívne zistí, že je zastrčený kábel, tým pádom auto spojené s stanicou,
a pani viceprimátorka môžete prejsť. Čiže prestiehame a červený gombík alebo nie? Zelený. Modrý. Tak máme tu tri farby, ale je tam aj napísané. Dobre, budeme teda aj trošku s pátosom prajní. A čo by sme zaželali na biečke? Aby sa nikdy nevybila. Je to dôležité. Myslím si, že aplauz je v tomto prípade naozaj opodstatnený, takže vítame. No. Samozrejme, máme záujem na všetky alternatívy pre zákazníkov. Máme čerpačnú stanicu, na ktorý zákazník si môže tankovať aj CNG pomárne. Čo znamená, všetky tie projekty sme otvorili, budeme hodnotiť, vidíme, aký je taktiež záujem zákazníkov, pretože teraz je len prvý krok, kedy musí človek čakať 20 minút, dokedy sa nabíja elektromobil, musíme niečo ponúknuť, alebo niečo. A budeme hodnotiť, budeme zistiť, čo je tu potrebné, že si asi potrebujeme zistiť, kde potrebujú niečo, čo je mechanice v meste na ceste. A samozrejme, chceme rozširovať, ak by sme chceli, dnes sme otvorili aj merva, ale teraz je dosť skoro, aby sme pokrali. A koľko predpokladáte, že do konca roka zhruba obslúžite aj? Do konca roka budeme mať tie 15 aut, ktorí boli spomenuté. Áno. Ak budeme mať niečo iné, len sa budeme potešiť. Preto nemáme predpoklad, že budú veľa aut. Sme povedali, že budeme mať tá služba zadarmo, aby zákazníci prišli a používali tá stanica a uvidíme ďalej. Ako je to v Rakúsku? V Rakúsku tiež majú bezplatné takéto? Niektoré čerpacie stanice sú aj zaplatené. Nepoznám niektoré bezplatné. Poznám, že sú aj niektoré čerpacie stanice v Čechách, ale taktiež sú zaplatené. Všetko, čo ja poznám, sú zaplatené. Všetky čerpacie stanice, ktoré sú verejné, samozrejme, že sú niektoré spoločnosti, ktorí majú čerpacie stanice pre vlastní auta, ale tam to nepovedá. A nebojte sa, že vás ohrozí v budúcnosti takýto typ dopravy, vás vlastne ako producenta? Ja si myslím, že ešte existuje budúcnosť pre tradičné palívy, pre naše palívy. Ale samozrejme, ako sme povedali, chceme byť zapojení na všetky nové projekty. Nechceme len hrať na jedna karta a potom zistíme, že nemáme žiadnu prázdnosť. A preto sa sme spájali aj na projekt CNG, aj na tento projekt. A uvidíme, čo ukazuje budúcnosť a samozrejme sa budeme všetko. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Ďakujem. Dovidenia.